Poď sa mnou pozrieť, či prejdem pešo z Trenčína do Leopoldova. Vôbec neviem, prečo mi to napadlo, ale milujem dlhé prechádzky, tak som sa rozhodol, že si dám takúto dlhú prechádzku. Najskôr som išiel z Považskej Bystrice do Puchova, potom som išiel z Puchova do Trenčína a teraz idem z Trenčína do Leopoldova. Myslíš, že tam dojdem? Pozri, tu máme takú krásnu Minecraft scénu, to sa mi veľmi páčilo ako hráča, ktorý pregamblil celé detstvo na Minecrafte. Šiel som zo stanice vlakovej rovno do Mekáča. Potom som zistil, že robia iba raňajky, čo nebolo vôbec po mojej chuti, keďže som mal chuť na nugetky, hranolky a... Toto ma úplne dostalo, to je ako v Indii, v Trenčíne, za Teskom, určite to poznáš, ak si odtiaľ. To len keby náhodou si mal chuť na paštétu domácu. Zaviazať šnúrky. Kamoško, toto bola najlepšia kúpa. Pozri sa, to je nádhera. Tam je hrad. Odtiaľ som prišiel sem. A idem tam. Ten les tu je úplne nádherný. To je niečo neskutočné. To je krásny. Žiadne rozbité cesty od traktorov. Vtáčiky spievajú. Pred chvíľou sova preletela. Brutál. Nádherné stromy. Už idem asi 50 minút do kopca. Ešte aj chvíľu pôjdem a potom dole kopcom. Povedal som si, že mal som ísť po rovine, po ceste do Beckova, ale povedal som si, že chcem trochu kľudu, že pôjdem cez les. Samozrejme to nie je zadarmo. A je to do kopcov. Ale nevadí. Kopček ešte. Taký malý kopček. Ešte nikomu neublížil. Všade tu rastú bylinky. Myslím, že to je podbel alebo plúcnik. Jedno z toho je žlté, druhé nie. To je podbel, sa mi zdá. Nádherné. Všade tu je. Úplne všade to tu rastie jak burina. A nikto to nezberá. Ja už idem vlastne skoro 16 km bez prestávky. Takže dúfam, že bude čoskoro nejaké miesto krásne odpočinkové, kde si sadkám. Mala byť studnička, kde doplním vodu. Trochu si oddychnem a pôjdem ďalej. Pozri, tu priamo vyviera voda.
No, tak do studničky nič nebolo. Akurát som vstúpil do blata. Mám mokré celé nohy. Nevadí, no? Vody už moc nemám, tak dúfam, že čoskoro nájdem nejakú druhú. Alebo nejaký obchod, alebo čo. Pozri, tu kvitnú stromy. To tak nádherne vonia. Vtáčiky čvirikajú. Úplne dokonalé. Nás čaká taký obrovský kopčisko. Všetky 3 studničky, ktoré boli po ceste, tak boli KO. Takže som skoro bez vody. Dúfam, že čoskoro niečo nájdem. Ja som smedný jak hovado. Fuj. Extrém. No poďme. Do prdele. ...20 kilometrov. Skoro 5 hodín kráčam. Ešte som nemal ani prestávku. Tam by mal byť prístrešok. Ale zase nemám vodu, takže... radšej by som dal prestávku niekde s vodou. 20 km a oficiálne mi došla voda. Keďže ma 3 studničky zlyhali a sklamali. Dúfam, že niečo nájdem. Práve okolo mňa po ceste hore prešli na aute a vlastne to boli prví ľudia, čo som stretol. V podstate za celú cestu, a to nerátam akože McDonald, ale po ceste to boli v podstate prví ľudia. Boli v tom aute asi 6 alebo 7 naprataní. Už sa blížim ku Beckovu. Dúfam, že čoskoro nájdem vodu, lebo ma vyzuje. Tu som nahrával to video s tou vodou. Tu sa mi objavil prístrešok, idem sem. Vidím kanister. A ja si kokos, tam by mohla byť voda. A pozeraj. Normálne. Ako z nebies. Dúfam, že to je voda. Skúšal som to. Je to asi voda. Tam je aj kadebuda, keby trebalo. To je úplne super, toto miesto. To neviem, čo to je. To by ma zaujímalo. To je veľmi zaujímavé. Ja si to radšej aj prefiltrujem. Pre istotu. Škoda, že sa mi zrovna teraz nechce kadiť, keď tu je tá kadebuda. Ako hovorí zákon schválnosti, bude sa mi chcieť kilometr, po ceste sa mi bude chcieť. Je kopec jak svet. Pozri, čeličky smedné sa prišli napiť. Tu majú domček, čeličky, prenájom. Extrémne fúka vietor. Takže dúfam, že nájdem nejaké dobré miesto na spanie, kde mi neuletí dekel, kde sa v pohode vyspím.
prespím aj v nejakom penzióne alebo v nejakom hoteli, ale to neviem, uvidíme. Toto je jaká krásna cesta. Takto pomedzi stromčeky rozkvitnuté. Aj peckou. Tu majú takýto automat, pozri. Si skúsiť, čo si zobrať. Ty brďo. To je chladené. Nice. Aj mliečka tu majú, aj syry. Zajímavé. Slepička tu majú. Slepice. Ňam, to je džús. Ja som myslel, že to je pyrečko, ale je to džús, teda šťava lisovaná. Sa bojím, že mi čapica uletí. Si musím držať. Každý z nich má vlastný život a vlastné problémy. To je veľká halus toto. Zatvorené. Zatvorené, na mapách majú napísané otvorené. Fú, ja už celkom nevládzem, 32 km. Ešte som nesedel. Dúfam, že nejaká reštika, aspoň jedna bude otvorená. Už si potrebujem sadnúť, už to je moc. Kráčam 7,5 hodiny bez prestávky. Konečne 7 po 8 hodinách a idem sa nájsť poriadneho jedla. Takýto dobrý kebab mali v Novom Meste, fakt boli akože výborný a veľmi som si pochutil. Toto je moje ubytovanie, kde idem spínkať. Majiteľ je úplne príjemný, pán, veľmi dobre sme si pokecali, všetko čisté, vypraté, voňavé, krásna sprcha teplá, horúca, záchod čistý, všetko v poriadku, toaleťaku, habadej. Ja si idem do obchodu kúpiť krém na prdel, lebo ma tak štíperiť, som si ho zabudol doma, že to by som zajtra asi už nezvládol. Som aj nestiel natočiť. Som si kúpil šaraticu. Vyskúšal som budiškolu. Je to úplne hovno. Pozriem si parenicu, nejaké bielkoviny a sandwich tu nejakou vajcovi. Tiež nejaké bielkoviny. Brutál takáto chladnička. Teraz idem do sprchy. Konečne a nakremovať si prdel. Fuj, to je strašný humus. Ale tak má to všetko, čo potrebujem aktuálne. Dobre, áno. Vyspal som sa úplne zle. Nedal sa mi zaspať a celú noc som sa budil.
Hrozné. Dneska chcel som si skúpiť do obchodu krém na prdel, taký proti frikcii, ale sviatok som zabudol, všetko zavreté, takže to budem musieť nejako vydržať. Akože vietor stále neprestal, stále fučí. Toto ma zaujíma, odkedy to tu je. Riadny old school. Toto je jaká rovinka. Ešte tam dozadu. Pozri, aha. Tam sa ukazujú nejaké hory. To je krásne, nádherné. To je krásny záber. Škoda, že k nim nejdem. Po takejto trávičke sa ide tak 1000-krát lepšie ako v takom betóne, čo je hore. To je jak postielka pre tvoje nožičky. Každý krok je iný a nie je rovnaký ako na betóne. Čiže inak zaťažuješ tie nohy za každým. Nie rovnako. A keď dlho kráčaš po asfalte, tak ti hrozí viac zranení. Lebo každý krok je úplne rovnaký. Takže vždy, keď budeš mať možnosť si vybrať medzi trávou, hlinou alebo nejakým podobným povrchom a betónom, tak si zvol to druhé a nie betón. No, Leopoldov nestíham, keďže som neskoro vstával a neskoro vyrážal, tak to ukončím v Piešťanoch. Pretože nechcem prísť domov neskoro v noci. A hlavne aj kvôli tomu vetru. Je to hodne nepríjemné. Celý čas fúka takto oproti mne. Nárazok až 44 km za hodinu. Tu som spal niekde. A vlastne som prešiel takto. Teraz som tu pri hornej strede a idem ďalej dole do Piešťan. Nekonečné roviny, extrémny protivietor. To je nádherné, jak tam sám stromček taký ružový kvitne. Iná fujavica. Teraz fúka 33 km za hodinu a v nárazok to je 60. To je extrém. Tie nárazy sú akože brutálne, hlavne keď idem po takejto prachovej ceste. A všetok ten prach fúka takto priamo proti mne. Celú cestu už 20 km. 4 hodiny fúka priamo proti mne.
to je prvýkrát, čo som v Piešťanoch a všimol som si, že tu všetci mali papuče, čo ma rozosmialo. Ale dal som si takúto zmrzlinu v Mona Lisa zmrzlinárni a bola úplne brutálna a najlepšia zmrzlina, ako som zatiaľ v živote mal, a ja si všade dávam zmrzlinu, kde idem. Som rád, že som to predčasne ukončil, pretože v noci tak fúkalo, že tá moja plachta by to pravdepodobne nevydržala. Hlavne som ešte nikdy nespal pod plachtou. A aj mi teraz posielala kamarátka fotky z hôr, kde bol ten nárazový vietor ešte silnejší a takisto tam chalanom úplne ich tam zavalilo, tiež mali plachtu postavenú. Takže som rád, že nakoniec idem skôr domov. Dneska 25 km bez prestávky. Ježiš, dávaj. To je ako na zvolanie. Po tom, čo nemám 4 hodiny vodu. Domov a ja dúfam, že sa ti toto video páčilo. Pokiaľ hej, tak daj like, napíš mi nejaký komentár, čo by si zlepšil. Takže maj sa pekne a napíš mi do komentáru, čo sa ti ľúbilo na tomto videu najviac.